dotolkolo srdce sokola. A smútok, veľký ako prázdna stodola, vkradol sa nám do srdc i do dvora. Opustil nás kolega, policajt, otec, svokor i kamarát. Čo si počneme bez teba? V smútku je celý aparát. Tu som chcela, šéfe, v tomto odseku naznačiť, že aj my ako bývalí kolegovia, že sme iba obyčajní ľudia, že nie sme žiadni supermani. No to je naozaj super, výborne, Balažíková. Dúfam, že to je všetko. Nie, to sme ešte iba v polovici, šéfe. Teraz nasleduje taká časť, trošku taká lirická, aby som taká akoby na odľahčenie. Poďme do toho. Áno. Škovránok, hlavku k zemi kloní, umrela pieseň na jabloni. Utichol les, osirel háj, milému svojmu, s Bohom dnes daj. To mi je nejaké známe. Ale to sa vám iba zdá. Áno. A koniec teraz? Ten naopak je zasa veľmi optimistický, lebo treba sa pozerať do budúcnosti. Ale jasné, no to je tak, no. Nadporučík Kolár Jozef, stojíme tu pri tvojom hrobe a všetci voláme vo spolok. Teraz vstaň a choď. Balažíková. A čo ak vstane, čo potom? Jaj, myslíte? Tak radšej to škrtnem. No samozrejme, škrtnite to. No dobre, tak ja to ešte... Nazdar, fizli, ahoj Maroško. Ahoj, Vinko. Ahoj, Skajka.